Rozdor Banda po poslednom oktagone v Prahe sa opäť hlásim. Indíku sa bohužiaľ nedalo pridať, keďže som vtedy hodinu a pol hovoril do prázdna a systém nezaznamenával bohužiaľ zvuk, čo som zistil, keď som bol na Vianoce v Afrike. Čiže we are back. Čaká nás svojím spôsobom zaujímavá, ale za mňa slabá karta Octagon 82 prvého eventu v novej sezóne. Samozrejme, čo sa ešte týka aktivity, práve bolo to spôsobené tým, že žiadne eventy neboli. Samozrejme, aktivita je denná na Instagrame, na Telegrame, linky máte tuto dole. Stačí si napísať meno Fantomas Betting tohto kanála, či už na Instagram alebo na Telegram, a skupiny si nájdeš, respektíve komunitu. Poďme naspäť k tomuto eventu v Düsseldorfe 17.1. a teda v sobotu. PSD Bank Dome, čo je hokejový štadión a multifunkčná arena v Düsseldorfe. Táto karta prináša veľa zaujímavých zápasov, ale aj veľa mismačov. Celkovo to nejak probíha, že si prejdeme klasický zápas po zápase. Poviem, čo si o tom myslím, ako to vidím, aj nejaké základné info ako vždy, čiže let's go. Let's make some money this week. Tá banda, aby som nezabudol, táto karta je súčasťou alebo hlavný zápas je finále Game Changer, čiže aspoň takto sa Ondro a celý Octagon snažil zaujať a urobiť z toho kartu roka. Mohlo to byť určite lepšie, čo vidíme hneď na Free Prelims, kde je Jixi Molapo, čo je proste amatér, ktorý má amatérov 4-3, s nulovou zemou, s papierovými rukami, ktorý porazil napríklad Krishmana, čo bola proste bieda, všetkých bied. A to bol zápas proste zle rozhoršený. Má to byť postelársky zápas, aj keď tento Jixi, paradoxne Čech, je podľa mňa tak nedozretý alebo tak nevyzápasený, že on skúsi proste Sadikoviča zobrať na zem. OK, on v tom zápase podľa mňa na 80% príde a uvidíme sa nejaký chabý pokus o takedown. A čo ja si k tomu vás povedať, proste, ak sa nemýlim, tak po tej výhre vyzýval dokonca Pink Panthera, teda Davida Kozmu, čo Octagon jasne odmietol, ale zápas po výhre dostáva. A možno trošku kontroverzne poviem, že ešte aj Kozma v tom rozpoložení, ktoré má, a s tými udalosťami a proste s tým bodom kariéry, v ktorom sa nachádza, by bol priateľnejší zápas pre tohto Jixiho ako bude Arian Sadikovič. Hej, proste tento Bosňák je bývalý kickboxer z UFC, je to bývalý kickboxer z Glory, OK, mal zápasy so svetovými šampiónmi, s ktorými mal vyrovnané zápasy, nejak extrémne nich nezaostával a výpis tohto kurzu bol open na nejakých 1.6, potom na 1.5, nakoniec na 1.4, teraz nachádza na 1.10, čo je už viac blízky realite. Toto dokázal chytiť za tých 1.6 klobučík dole. A gratulujem už opredu, si tento zabijak má 38,5 v posledí, má blízko k Nemecku, OK, žije tam nejakým spôsobom, trénuje. A bojím sa, že veľmi tomuto Jiximu skratí rabienok a veľmi mu v tomto zápase môže ublížiť, čiže je to taký koridor od Octagonu. Sadikovič pochádza z thajského boxu, respektíve z kickboxu, do profi MMA. Za mňa mu otvorili takto cestičku, koridor,
tu máš Dixiho, ukončí, ukáž a ideme ďalej, čiže asi není moc o čom. Čo sa týka druhého zápasu na karte Banda, tam si povieme len v rýchlosti, keďže tento zápas určite bude vynúfale. Je to za mňa zápas, ktorý je najviac netypovateľný na svojej karte, ktorý je tam Emir Can a Patrik Šebek. Emir Can Turkish Bull prohral s Eliášom na hre Neck Choke. Má 2-2 v oktagóne a tento zápas vlastne ukáže na nejakú potenciálnu budúcnosť v oktagóne. Uvidíme, čo tam budú ďalej chcieť pri tejto nemeckej expanzii alebo nie. Proti nemu Šebek, ten má 2-0, aj to premiéra v oktagóne. Ťažko povedať, na akej úrovni. Videl som tam veľa toho všelijakého ukončenia. Myslím si, že je schopný dať zápas aj na zem, respektíve bol schopný s tými chlapcami, s ktorými to zápasy mal. A tento zápas rozhodne pravdepodobne kardio. OK, Emir ho má biedne, uvidíme, ako bude mať Šebek. Kurzy mi absolútne nesedia, podľa mňa by mal byť fair kurz na Nemca nižšie a preto to určite nechám na pokoju. OK, Banda. Tretí zápas na karte, druhý na prelims. Altin Zenuni, Murat Tujseš. Zenuni 2-0, porazil Baláža, porazil Marcela Mášu, kde sme si ho aj zahrali. Videl som neúplne najlepší wrestlingový výkon alebo nejakú dominanciu, alebo celkovo to nebol úplne jednoduchý zápas, keď je o tom Marcela Mášu málo kto čakal, že bude tak veľmi vzdúvať a stalo sa z toho svojím spôsobom nakoniec trápenica. Ale OK, Altin má veľmi veľa amatérskych zápasov. Je vyzápasený, vynikajúci na zemi, je silný, zavalitý, silný na pletivé, má dobrý grappling, vie udržať zápas dole. Naopak bol super, vyzerá, že na zemi nevie nič, robil vo fajtoch veľa chyb, pozeral som nejaké videá, snažil som sa nájsť to, čo bolo dohľadateľné. Má 5-0 v biednej organizácii OK s biednými súpermi, ktoré mali negatívne skóre. Je taký typicky pobláznený Turek, čo spraví zápase nejakú hlúposť, respektíve môže zohrať atmosféra, čo sa Altinovi nestane, keď už 2 zápasy mal. Konečne nemá začiatočný, teda prípravný zápas, ale už je na karte. Myslím si, že proti Postarovi ho podať musím. A mňa to čaká prvá porážka v kariére proti MMA. Kurz je veľmi príjemný na Zenuninu a možno si rozhodne skúsim aj nejakú submisiu. Murat Up niečo netrafí hneď na začiatku, bude mať podľa mňa veľmi veľké problémy stíhať tempu, kardiu a celkovo výmenom na pletie. Zenuninu v každom kole dokáže zobrať podľa môjho názoru na zem a zápas odkontrolovať, ukončiť. Bude si mal vybrať. Let's go. Tak, Banda. Cigo a proti nemu Moritz Adler. Tohto Moritza som si pozrel dosť komplexne. Zistil som, že je z Oberhausenu, čo je vlastne 30 minút od Düsseldorf, takže sa dá povedať, že domáci fighter. A je to veľmi zaujímavý zápas dvoch borcov, ktorí majú obaja 6-3. Čiže ukáže to opäť veľa do budúcna, ak už má niekto 6-4. Je to na pováženie, je to za mňa nie do oktagonu, ale niekde level nižšie. Naopak, ak máš 7-3, môžeš si vypýtať lepší zápas, možno na hlavnú kartu. A čo sa týka Adolfa, teda prehral
s lepšími supermi, so supermi s pozitívnym skóre, naopak porážal tam superov, ktorí mali to skóre slabšie, respektíve negatívne. Púšťa sa do výmen, OK, nedáva si moc pozor. Bol tam párkrát vypnutý. V novembri mal 5-kolový zápas, v ktorom prehral na body a ide po 2 prehrách v rade, čo znamená nikdy nechce mať 3 porážky po sebe. Čiže neviem, či je úplne cigo pre neho ten správny matchup, na to by nemal 3 prehry v rade, keďže to sú to zápasy ide ako outsider. Na ciga je tam tuším 1,30 momentálne. Z tých videí, čo som videl a z tých nejakých tréningov mi neprejde ničím zaujímavý. OK, není nejak extrémne vyzápasený dole. Myslím si, že ako náhle začne pritulovať a Cigu by cítil, že hore to nejde. Má, možno nie až také veľké fajdy, on samotný, ale ho k tomu určite navedie, aby ten zápas vzal dole, aby si to tam nadboval. On trénuje v Spartakuse, v oktagóne má 2-2, celkovo, ako som povedal, 6-3. Obaja. Naposledy ho porazil Konrad Bučka, kde sme typovali práve na Diešku, ktorého proste outpreploval, nedal mu šancu dostať sa vôbec do zápasu, čo tým ma nehrozí, a je to úplne iný fighter. Na ľahkú váhu má veľmi slušné parametre, je dlhý, vysoký, OK. Mal predtým veľmi pekný run zápasov, 5 výhier po sebe. Uvidíme, čo tu robí s jeho hlavou, takže prehral s tým Dieškom. On už 2 zápasy po sebe prehrať dokázal, on tam prehral s Babalom. Vo Fabriku to bolo ešte tuším na majority decision vtedy. A so Steincom v oktagóne potom. Čiže on už vie, že sú 2 prehry v rade. Dovolím si tvrdiť, že sa mu to opäť nestane, ale doma byť môže. Myslím si, že nemá kvality na to, aby v trojkovom zápase vyhral na body, bude musieť ísť po ukončení. Cigo, keďže bude mať prevahu výškovú v rozpätí, myslím si, že pri najhoršom si to postraží, aj keď úplný ideál by bol zvrátiť sa vypnutím, respektíve ukončením. Uvidíme, za 1,30 je to možno do nejakého kombi, keďže sa na tieto fighty, ktoré rozoberám, snažím pozerať viac typerskými očami, nie iba tými fighterskými v úvodzovkách. Čiže za tento kurz je to stále OK do nejakého kombi, možno si to dám na stredné bety. Byl si za mňa Cigo favorit, ale netreba Nemce určite podceňovať. Domáce prostredie je v každom športe niečo, čo ti vie pomôcť. Uf. Marek Bartl, Kamil Onišuk. Marečko Bartl, moja obľúbená postavička. A niekto sa ma pýtal, aký fight sa najviac teším z tejto karty. Myslím si, že je to paradoxne na Produce a je tu Marek proti tomuto Poliakovi. Bola nejaká pokemonská kartička Bartla, určite by som ju mal. Je to veľmi zaujímavý exot, povedzme, ktorý mieša češtinu so slovenčinou. Nebudem to tu rozoberať, určite ho všetci poznáte, respektíve kto ho nepozná, veľmi rýchlo zistí, o čo ide. Marek má 16-14, čo je hrozostrašná bilancia na profi fightera. V oktagóne príjemnejší 9-6. A na druhej strane je Kamil na 11-5, v oktagóne 1-1. Prehral sa Engizekom na body, celkom nudný zápas. A naposledy aj výhru so Zavadom.
nerozumiem úplne tomu, prečo niektorí ľudia vidia Mareka ako favorita. Respektíve ja rozumiem tomu, že mal pekný highlights Ryan, že sa tam chytil na nejakom turnikovi, ale dostal dôtredných fighterov, keď to nebude žiadny zabíjací. Keď dostal niekoho normálneho, ako bol Schmidt, síce na short notice, ale to bola jednoznačná záležitosť. Ja som Schmidta vtedy v kurze 3 s radosťou zahral na oficiálnych bytoch. Bartol už dávno nie len postrel, má pilovanú nejakým spôsobom aj zem a sám seba označuje za komplexného zápasníka. Vek už nie je najmladší, OK, niečo jeho telo znieslo, mal tam pár serióznych bitiek. Z ľahkej váhy sa proste dostal takmer na 100 kg chlapa a použil tzv. Premenu Roba Pukača, prírodnú premenu, aby som bol presný. Hovorí sa, že si ho sám vypýtal, OK? Či to pravda je, či to je len nejaká tvorba deja, nejaká tvorba príbehu. Ťažko povedať. Ja by som si na Marekovom mieste určite nevypýtal Onišika, ktorý je podľa mňa úplne nepravom podceňovaný fighter, len v tomto zápase. Príde mi, že ľudia, či už v rôznych fórach alebo na iných stránkach, nemajú Kamila naštudovaného alebo nasledovaného a idú typovať na základe nejakej bilancie, respektíve na základe zápasu so Zavadom, kde proste spravil čo mal, vyhral hotovo. Myslím si, že Marek narazí, myslím si, že mám taký pocit z toho, že si myslí trošku viac o sebe, ako by mal, hej. Vidím to v tých podcastoch MMA, ako sa vyjadruje, ako sa chová. A nechoval sa tak stále, niekedy mal podľa mňa trochu viac pokory. A myslím si, že tu ma narazí typom Pirat Krištofič, hej. Neviem, či ľudia nevedia, že Onišiuk trénuje s Fighting Nerds a že Fighting Nerds ho sami vypýtali s Oleksejčukom do Brazílie, kde má to otvoreno viac ako dosť. A to není OFA, ani Fighting Slava a ani Chaos, OK? To je najvyššia úroveň, aká existuje. Čiže on z tých tréningov bude vyzápasený. Pôsobí na mňa, alebo myslím si, že v tomto fighte bude dokonca trochu vyšší, bude mať výškovú prevahu, myslím si, že bude mať lepší kardio, keďže Marek musí veľa zhadzovať. A má zápasy v ACA, má zápasy v Bellatore, kde dvakrát smolne prehral. A veľa ľudí, hlavne Oleksejčuk, o ňom hovorili, že má veľmi veľký potenciál, že je vynikajúci na tréningoch. Jediný jeho problém je zápas. A to boli také problémy vo štartoch, to znamená, prišiel do organizácie a nezvládol nejakým spôsobom tie nástupy, respektíve začiatky zápasov. Ale v oktagone už to bude tretí zápas a keď nie teraz. Myslím si, že nechceš mať prehru s fighterom, ktorý má 16-14. Myslím si, že je vo veku, kde sa dá stále niekam posunúť, alebo urobiť nejaký progres. A za mňa kľudne viem, dokonca aj pre mňa favoritom Poliak. Čiže ja si to pravdepodobne zahrám aj na betoch, ešte uvidím, ako sa bude ten kurz vyvíjať, ale určite nevidím Mareka ako favorita v tomto matchupe. A to je posledný zápas na Prelims. Samuel Bark, Zafar Mohsen. Bark má 13-2, v oktagone 2-1. Zafar 13-4, ale to je prvý zápas v žlto-čiernej klietke, čiže dôležité je si povedať, že Zafar mal pozitívny drogový test v PFL, to znamená ročný
máte nejaké 2 litre organizácií a fight, ktorý tam vyhral s tým švajčiarským prospektom s dagestanským menom, sekundičku, už si spomenú, Kadimagomaev, yes, aby ste tomu porozumeli, ja to nečítam z žiadnej predlohy, alebo z niečoho, hovorím čisto na základe dôvedností. Takže s týmto švajčiarským Dagestancom vyhral PFL, ale následne deň na to, alebo v ten deň večer, keď to zobrali na drogové testy, zistili, že má v sebe zakázané anabolikum, to znamená, bol tam drostanolon, čo sa ináč povie masteron. Rozmýšľal som už predtým, ako vám to vysvetlím, je to proste steroid, ako ktorému sa ti zachovajú svaly, aj keď schudneš. To znamená, robíš váhu, ale svalová hmota ti ostáva, iba máš menší telesný tuk. Tiež len to špierač alebo kulturisti a Mohsen bol teda pozitívne testovaný na túto látku. Má 31 rokov, trénuje MMA Spinot. Je to taký typický nemecký oktagonovský kebabista. Ďalší pán naholenie. Bark, ten si pýta šanci UFC a veľa ľudí sa mi smialo, keď som o tom hovoril. Ja som ho sledoval už oveľa skôr. Už aj predtým, ako začal z MMA. Je to vynikajúci Muay Thai fighter, ktorý má všetky predpoklady na to, aby to niekam dotiahol. Vidím ho v tomto zápase ako favorita. Myslím si, že proti fighterovi, ktorý vôbec nezapasil a okolo ktorého boli samé negatívne veci, porazil napríklad Sanikidzeho, čo sme si zahrali v skupine na veľkom bete. Bol easy money, prehral v oktagone len s Gateom, čo sa nedá považovať za niečo zlé alebo za nejakú hanbu. V minulej sezóne, respektíve minulého roku mal len 3 fighty. Mal to sa nejaký júni, október, november, to znamená, že to má pekne rozložené. Nepresiluje to, nedáva si na tanier viac ako by mohol zvládnuť alebo viac ako zvládne. Je to podľa mňa veľmi pekne rozložené a pripravené. Pochopil, kde sú love, ok, prešiel z Muay Thai do MMA. V oktagone môže kľudne dosiahnuť aj na opasok. Myslím si, že naturálne má takmer všetky predispozície a v tomto fajte si ho rád zahrám. Je pravda, že Mohsen tam mal zaujímavé zápasy v skalpu a prehral z Trofiny. Zápasník následného Max Koga, bol tam Samsonidze, ale myslím si, že nebude stíhať. Myslím si, že Bark bude rýchlejší v postoji, bude kopať, možno vyskočí nejaké koleno, lápte. Za mňa Švéd a podporí naopak expanziu oktagónu, ktorá sa chystá do Švédska, čiže hlavnú kartu. Tak, čo sú to hlavnej karty, Šašovinu Zavada Ligocký a na posledný chvíľu šiel v noty z podlasení z Ostravy, respektíve z mene supera, nejak to celé zase oktagón zakamufloval, poradne nevysvetlil, tomuto sa určite vyhýbam, Zavada je pre mňa už len potrava, z toho by si mal Ligocký poradiť, ale potom čo predviedol s tým Brazílčanom naposledy, neviem, nemám rád tieto šelnoty zápasy a do tohto dávam jeden veľký krížik. Nemám rád Ligockého, nemám rád jeho prejav a tí, čo sú tu dlhšie, vedia, čím je to spôsobené, takže mimo mňa. Druhý zápas na hlavnej karte, to bol si za trest. Potom by som rád videl na Flip Weddings, ale bohužiaľ ťažké váhy zohnať ťažko a slušné ťažké váhy zohnať ťažko dupľom. Čiže
Mark Dusis 9-5, niektorí ľudia si ho pamätajú z KSV, že mal však 1-2, v oktagóne mal zväzenú 1-3, taký cukrový, respektíve porcelán fighter so sklenenou bradou, ktorému nepomôže už ani svetená voda, dostane jednu na bradu a váhne. Hej, Orlov má 9-1, Viaf tam mal 5-0, VRFA 2-0, v oktagóne má však 0-1 a je to jeho jediná kariérna prehra. Oba majú svoj atraktívny štýl, dá sa povedať, idú po ukončení a poznajú prvé kola. Dusi sa tam nejakú náhodou hlas dostal nejak ďalej, kde prišlo ukončenie takisto. Tuto vojna a smrť zároveň ukončením. Uvidíme, čo si pripraví Tipsport Game Changer, a teda najväčší sponzor, teda Tipsport v tomto zápase. Až to začína vyzerať tak, že sa dostaneme do druhého kola, kde bude ukončenie v prvej minúte. A násilu to nebude v tom prvom, keďže čakám veľmi veľa titulov na ukončenie práve v prvom kole, ako to býva v takýchto zápasoch. Typová ťažké váhy je svojím spôsobom ruleta. Niekto niekoho vypne, niekto niekoho ukončí, tým som presvedčený, oni nevydržia proste dlhšie, lebo na to nebudú mať kardio. Úplný bizar by bol, keby si obidva sadli do svojich rohov, niekde v polke druhého kola, že už nevládzu, že takíto experti v oktagóne boli. Trošku ma vyrušuje to, že Orlov mal pauzu dvojročnú, respektíve teraz už trojročnú, keď je rok 26. A vzadu si sa uhral lepší súpery, ktorých mal neporovnateľne lepší s tým, čo nastavil Orlov. Naopak, nejaká svetlejšia budúcnosť je u tohto českého Ukrajinca, ak sa mu podarí vyhrať. Čiže veľa pro a proti na jednej aj tvojej strane. Som zabudol na to, že tu si je poloťažká a ide o váhu vyššie, takže dáhať si ukončenie, ale pre istotu sa vyhnúť ukončeniu v prvom kole a poďme ďalej. Súboj o najväčšiu komédiu na celej partii vyhráva jednoznačný Tamerlan Bulatov v zápase so Stefanom Končarom. Už keď som videl ten podpis zmluvy, kde Končar prišiel v košielke od Ferryho Kábrhela, tak som vedel, že toto je proste výsmech. OK. Domáci Čečenec Bulatov je obrady v UFC a to je proste voda na mlyn. Vyzerá to tak, že je to aj voda na mlyn opravdu, keďže silou mocou chcú budovať jeho meno a silou mocou mu chcú robiť skóre. Aktuálne tam je 3-0, aktuálne 2-0 a to, čo dostal, boli s prepačením normálne ľudia, ktorí našli niekde 3 metra alebo nejaká autobusovej zastávke. A bolo to trápne a neviem, či ma to vôbec ešte baví. Bol by som najradšej, keby ľudia dali najavo takto nespokojnosť s týmto matchmakingom, keďže je to proste doslova trápne. OK, ten Končar je tam len preto, lebo má 4-0 v nejakej detskej organizácii, ktorá bola v nejakých pofiderných kokos garážach alebo kde. OK, v Chorvátsku. Je to Srb, ktorý dokonca nevyhral ani grappling event, na ktorom bol v Srbsku. Bolo nejakých 5 zápasníkov, aj tam skončil tretí, čiže jeho kvalita je asi jasná. A chodí na grapplingový event, čiže ťažko povedať, čo, aký bude jeho gameplan. Vidím to na ukončenie v prvom kole, ale niekde v kútiku duši dúfam, že Most Wanted dostane nejaký lucky punch a pokazí si tú shiny štatistiku, ktorú sa snažia silou, mocou a proste umelo urobiť. Takže sa hovorí v MMA nikdy nevieš, ale na 99% Bulatov
ak sa stane niečo iné, ja sa len poteším. Ďalší veľmi divný matchmaking, ktorý Kahalko bral asi na Nový rok, po opici, alebo keď bol ešte na party, inak nerozumiem, na čo je toto dobré z jeho strany. OK, El Pistolero sa musí vrátiť na winning strike na 22-3, kde po prehre borec Kolína, ktorý trénuje v UFC gyme, prehral s Maxom Hauserom, čo bol veľmi vypätý zápas a všetko okolo. V oktagone má 4-2 a určite nechce na 4-3. Myslím si, že toto je taký bombónik na nemeckú kartu a niečo pre nemecký fans. Práve si to už asi neuvedomuje môj starší fighter. V posledných 3 zápasoch mal 2 prehry a vyhral tam iba s nejakým Márašom Rázikom v Koloseu, s chlapcom bez štatistiky, píšem front kolena gilotínu to bolo, ak si to správne pamätám. V oktagone porazil De Pape, čo som si zahral, porazil Bloodfall, čo som si zahral. A tomu nastavilo proste nejaké zrkadlo, kde sa momentálne Korči nachádza. Všetok rešpekt k nemu, ja ho mám rád, trénuje v Spartakuse, všetko super, ale není to dobrý move a tu na to výherné pivečko pravdepodobne nevypije. Myslím si, že Ilban bude lepší v každej činnosti. A ak sa nenachytá na nejakú nereálnu opäť gilotínu alebo na niečo, čo Kahalko vyťahne z pekla, tak si myslím, že nemá šancu. To, ako to Kahalko bude vážne ukázal asi na Instagrame, kde boli ešte pretrhnuté na lyžovačky s hodinkou, čiže toto je príprava na zápas profi fightera. Myslím si, že El Pistolero nebude mať nejaký veľký problém. Samozrejme pozor, nevieme možné všetko, ale ak sa na to pozriem triezvo, na Kahalka by som nedal ani 50 centov. Krásny zápas na druhú stranu čapa v zápase Junior Paluka s Jamesom Handinom. Možno sa stane veľmi nudný zápas, veľmi nudný priebehu, ale za mňa je to proste krásny zápas dvoch veľmi solidných wrestlerov. Handin má síce veľmi nezaživný štýl pre fanúšika, ale na druhú stranu efektívny a donáša mu to, čo každý chce, teda víťazstvo, peniaze, zmluvy, sponzorov. Handin porazil, nechcem povedať zlých superov, porazil superov, s ktorými si mal papierov poradiť v zápase, ktorý bol favorit. Na druhú stranu prehral s gorilami, so zverou, OK, typu Vucenič, Júc, Nachajev. S DPPem naposledy som skúšal jeho prehru v kurze PEC, for fun, išlo to na body. Nepredviedol žiadny úžasný výkon, odkontroloval si to, ale tomu evidentne v tom zápase stačilo. Čiže, Jon pocítil to Vatfall, pocítil to Kahalko Ríšovi napríklad, pocítil to Marko Novák. Je to veľmi dobrý wrestler, ktorý má však aj vlastne, čo mu tento zápas môže vyhrať, alebo tie nejaké pomyselné nízky váh dať viac na jeho stranu. Pomôže mu určite domáce prostredie, pomôže mu to, že Handin je v posledných hrôzo strašný. A priznal sa, že favorizujem na body Paluka. Ak sa nenechá ukončiť, ak si nenabehne na tej zemi, myslím si, že bodových presvedčí, a hlavne presvedčí bodových doma. A pre mňa nie je veľký favorit, mierny. Možno na malé bety. Je veľmi ťažko čítať tento zápas do detailov, keďže na pletivo sa dostaneme.
a som zvedavý, respektíve mám nejaké očakávania od Hendina, ktoré uvidíme, či naplní alebo nenaplní, a či ukáže progres od zápasu s Departem, respektíve ne progres, ale iný gameplan. Ak ho neukáže, Pavloka ho môže kľudne v postoji ukončiť. Takže otvorený mač, uvidíme, ako sa budú vyvíjať kurzy, uvidíme, čo sa stane na vážení, ako budú obaja vyzerať, ale takto od eventov mierny favorit Albansko, Nemec. Tak, main event of the night. Kerim Krištof Jotko. Neviem, či si to niekto ľudia uvedomí, ale toto je fight, kde je treba zahodiť všetky štatistiky, čísla, poznatky a hlavne nejakú minulosť obidvoch fighterov a toho, čo sa stalo. Toto je niečo ako finále Ligy majstrov, to znamená, nezáleží na tom, akým spôsobom sa tam dostal, nezáleží na tom, či si vyhral po penáltach, po predĺžení, alebo každý zápas 1-0. Je finále, všetkých finále. A ako to vidím, ide o dosť peňazí, však mám veľmi opatrný vstup do zápasu, opatrný začiatok. Jotko tam trošku klamal ten systém, to znamená, chodil do zápasu s tým, že sa vzdal výplaty, respektíve nejaké časti z výplaty a nezhadzoval. To znamená, chodil do zápasov ťažší. Nechcem povedať, že ich vďaka tomu vyhral, to čo kvality nesporne má, ale určite mu to pomáhalo. Urobil to veľmi múdro, ukázal veľmi dobré fighterské IQ on a jeho tým, keďže pošetril sily, nezhadzoval tak veľa. Je to veľmi prefikané riešenie, alebo nejak cheat, ktorý mi ukázal, je vo finále, je v lepšej kondícii ako Kerim, vyzerá lepšie, je oddychnutejší, zregenerovanejší, pripravenejší, s dobrým tempom a tak ďalej. Čakám taktickú bitku, ale je otázka, kto si to zaslúži viac z nejakého športového hľadiska alebo z nejakého hľadiska MMA. Je to Kerim, ten zažil vojnu s hambáčom, jeden z najkrajších zápasov, aký v oktagone kedy bol. Ale ak sa pozrieme opačne na nejaký rozum hovorí pre Poliaka. Že uvidíme, aká je tá športová karma, na akom stranu sa prikloní, no aby sa prikloní na stranu Turka, ale vieme, že na to sa často nehrá a v oktagone alebo v MMA rozhodne ten daný moment, ten daný zápas a nejako uložím minulosť, ktorá ich tam dostala. Čiže to nie sú nejaké zásluhy, alebo vráti sa mi to, čo sa stalo. 5 kôl, uvidíme, aký bude kardio. Engizek nebol úplne ready do fightu. V tom zápase s hambáčom presúvalo sa to, doliečil si nejaké zranenia, kto vie, či nejaké zranenie nemá, kto vie, či je fakt 100% fit. Dokonca vyšlo info, že po tomto zápase odchádza do UFC. To znamená, to bola taká čerešnička na torte. Dnes v sobotu ide proti veteránovi UFC, čiže nastaví sa aj v tomto zápase nejaké zrkadlo, či na to má, či na to nemá. Neprehral strašne dlho. Ťažko povedať, OK. Opäť ukazuje veľa právoplačí na stranu Kerima, veľa právoplačí na stranu Jotka. Svoju oficiálnu nejakú predikciu alebo dôkladnú analýzu si nechám do MMA skupinky, kde budete mať šancu sa v sobotu pridať. Nevyhodím to takto public. Ešte sa na to poradne viackrát pozriem. To je vždycky len prvý pohľad na kartu. Prvý dojem z týchto zápasov. A
tento zápas nechám zatiaľ otvorený, ak sa hovorí. Takže kolega skrátka ďakujem za pozornosť. Ak ste to dopozerali do konca, verím, že si z toho vezmete čo najviac, respektíve si dajte pozor pri výbere svojich vlastných betov s mojimi poznatkami. A ak nie ste na Telegrame, na Instagrame, opakujem ešte raz, pridajte sa tam, rozoberám na iné športy ako MMA, NFL, futbal, tenis, hokej, basket, je toho dosť každý deň. Čiže ešte raz, ďakujem za pozornosť, ďakujem, že to sledujete. Nezabudnite napísať niečo do komentu, s tým súhlasíte, nesúhlasíte. Poďme na to. V sobotu do skupiny hodíme aj link na Discord, môžete sa tam pridať a pozerať prenos zadarmo. Takže čaute a vidíme sa opäť o týždeň.